Do Šalianského domu kultúry zavítal známy cyklista, ktorý žiakom miestnych stredných škôl odprezentoval svoju cestu bicyklom naprieč Austráliou. Mesto Šaľa v spolupráci s Mládežníckym parlamentom a občianskym združením Šaľania zorganizovalo podujatie na podporu kampane Do práce na bicykli, v rámci ktorého v priestoroch kinosály Domu kultúry privítali inšpiratívneho hostia. Dneska tu máme Peťa Božíka, je to vlastne cyklista, rodák z Trenčína, ktorý má aj vlastnú značku a vlastný servis bicyklov. A on sa rozhodol ísť na nejaké 4-5 mesiacov do Austrálie, kde vlastne prežíva zážitky rôzne a príbehy na bicykli. Zároveň je to aj testovačka jeho bicyklu, ktorý chcel dokázať, že teda je naozaj dobrý, a plus si chcel trošku tak vyventilovať, vyvetrať hlavu. Úplne je to ideálne na dnešné časy, keďže ide leto a ľudia budú môcť, alebo prípadne deti, mládež, lebo bude aj beseda pre dospelých, budú môcť ísť tiež možno zažiť nejaké cyklistické dobrodružstvo tuto na Slovensku. Cyklistika u mňa začala tým, že je to moje povolanie, živím sa tým, takže tým som spätý s cyklistikou. Ale cestovanie na bicykli začalo až môjim príjazdom do Austrálie. Predtým som nikdy na takéto cesty nechodil. Samozrejme bicyklujem, vozievam sa na bicykli, ale vyloženie takéto cestovanie som nikdy nerobil. Čiže toto bolo prvýkrát. Prednášku o úsmevných, ale aj náročných momentoch z cesty si vypočuli študenti gymnázia Juraja Fándliho a spojenej školy Nivy 2. O akých zážitkoch ste tu rozprávali teda žiakom? Nevšedných. Napríklad? O tom, ako som išiel 5 týždňov krížom, krážom cez Austráliu a stretol som sa aj s nebezpečnými zvieratami, čo každý očakáva, že sa v Austrálii asi stretne. Stretol som sa s veľmi príjemnými, fantastickými ľuďmi. Zažil som problémy pri tropickej búrke v noci. Zažil som tam nejaké povodne a brodenie s bicyklom cez zavodnenú cestu. Záverom stretnutia bola súťaž, ktorá overila, či žiaci výklad počúvali pozorne. Taktiež dostali priestor na otázky. Okrem návštevy študentov v Dome kultúry, Peter Božík zavítal aj na mestský úrad. Sme radi, že Peter Božík, ktorý chodí po Slovensku a vlastne robí osvetu cyklistike, prišiel aj sem do Šale, že sa s ním stretnú mladí ľudia. A je to zapadá tak do toho konceptu, že ide sezóna jednak cyklistická. Pripravujeme sa na Do práce na bicykli. Máme pred sebou, už máme schválené peniaze a pred sebou realizáciu vnútromestskej cyklotrasy. A dneska jednoducho ten trend je taký, že nie len za prácou, ale aj za zdravím sa chodí na bicykli, tak som veľmi rád, že sa s ním dnes môžem stretnúť. A čo by bol taký nejaký váš odkaz pre týchto žiakov? Aby si plnili svoje sny hneď, keď sa im dá. Tento sen, ja som ho sníval v podstate od školských rokov a splnil som si ho až teraz, ale v tých podmienkach, ako sú teraz, tak tie sny sa dajú plniť podstatne skôr a cestovať, spoznávať ľudí, spoznávať svet, určite nech neváhajú a nech idú. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.